Vítajte na workshope keramiky. V polici môžete vidieť už urobené takéto krásne hrnčeky s uškom alebo šálky bez uška, alebo takéto krásne taniere, ktoré budeme aj dnes na workshope vyrábať. Na výrobu jedného tanierika potrebujem takúto kocku hliny, ktorú následne takto vaľkám, aby tá hlina bola tenká. Na vaľkanie použijem takýto drevený valček a potom už teda modelujem alebo tvarujem hlinu do podoby, akú chcem. Taktiež uhladzujem okraje, aby neboli veľmi ostré. Tu môžete vidieť, že tanierik vyfarbujem, použijem ružovú farbu a štetec, bez ktorého by to nešlo. A tu už môžete vidieť finálne výtvory, ktoré pôjdu ešte do keramickej pece, kde sa budú hriať na 900 stupňov, aby mohli byť už plne funkčné. Ak sa ti moje videá páčia, budem rada za follow, like či komentár.